je tu, je verná, pravdivá. Láska je večná, stále v tebe prebýva. Zabúda krivdy a všetko odpúšťa. Vždy dúfa a verí, nikdy sa nevzdáva. Tak dýchaj lásku, keď je vydýchaný vzduch. Tak dýchaj, dýchaj lásku, všetko predýchaj. Láska sa nevypína, je tichá a pokorná. Láska nezávidí, je skromná a radosná. Nehádže kameňom, aj keď je nevinná. Obýva pokojom, je nežná a milosrdná. Tak dýchaj lásku, keď je vydýchaný vzduch. Tak dýchaj, dýchaj lásku, všetko predýchaj. Tak dýchaj lásku, keď je vydýchaný vzduch. Tak dýchaj, dýchaj lásku, všetko predýchaj. Láska je láskavá a milosrdná a dobrotivá, do cieľa beží, všetko verí, všetko dúfa a vydrží. Láska je odvážna a statočná, radu privíta, dobre si pamätá, od zimy do leta zabúda na zlé. Tak dýchaj lásku, keď je vydýchaný vzduch. Tak dýchaj, dýchaj lásku, všetko predýchaj. Tak dýchaj lásku, keď je vydýchaný vzduch. Tak dýchaj, dýchaj lásku, všetko predýchaj. Tak dýchaj lásku. Tak dýchaj, dýchaj lásku. Tak dýchaj lásku, keď je vydýchaný vzduch. Tak dýchaj, dýchaj lásku. Márii Podhradskej a jej krstnej máme tejto knihy za nádhernú úvodnú pieseň, ktorá nie je dnes posledná. A prosím, aby všetci, ktorí tu majú sedieť, aby si prišli sadnúť, teda hlavne Leo, aby prišiel sem k nám. A by sme si sadli. A Robert Bezák mi už 3-krát volal, že trošku meška, čo v jeho prípade znamená 15 až 30 minút. Takže budeme ho čakať a verím, že ten druhý krstný otec príde. Nech sa páči. Mirko Čačík, spoluautor knihy, Mária Podhradská, jedna z krstných mám, Boris Németh, fotograf, ktorý ozdobil túto knihu svojimi fotkami a hlavný host Leonard Pavlák. A hlavne vy, milí naši, verím, že čitatelia tejto knihy, ktorí ste prišli v počte, s ktorým sme asi ani nedúfali a sme z neho veľmi milo prekvapení. Ešte raz ďakujem a ja by som hneď možno na úvod chcel poprosiť Mirka s tými praktickými a technickými informáciami, keby začal a potom už pôjdeme k samotnej knihe, lebo tie informácie o to, kde sa dá, ako kúpiť kniha, sú také dosť dôležité. Takže Mirko, ako je to s tými knihami? Ja som tiež v úplnom šoku, v akom počte ste sem prišli. Ja som veľmi vďačný za to, že ste si sem našli v nedeľu cestu a že ste nám venovali svoj čas. Je to super.
Ja som pôvodne myslel, že tie knihy tu budú k dispozícii, ale oni tu nie sú k dispozícii, sú na pokladni, lebo mi bolo povedané, že ak si chcete dať Leovi podpísať, tak treba ich najskôr zaplatiť. Takže knihy sú k dispozícii na pokladni. A keďže som spomínal krstných rodičov, ktorí, krstná mama je tu, krstný otec príde, to sú tí slovenskí a tá kniha má ešte aj dvoch zahraničných. Jedným je Tomáš Halík, priateľ Leonarda Pavláka a druhou je Edna, jeho priateľka z brazilskej ambasády, ktorí tu ale dnes medzi nami nie sú. Ale ja by som sa chcel možno hneď na úvod opýtať teba, Miro, ako spoluautora, potom teba, Mária, teba, Boris, že kto je pre vás osoba Lea Pavláka a prečo vlastne si sa aj ty rozhodol pre napísanie tejto knihy a čo vo vašich životoch za tých 7-8 rokov, čo ho poznáme spolu, možno zmenil príklad života Lea Pavláka, ktorý tu s nami sedí? Leo, keď prišiel do našej farnosti pred 8 rokmi, tak v princípe bol to ďalší kňaz v poradí, ktorý k nám prišiel. Tí kňazi sa striedali a my sme mali pekné vzťahy so všetkými kňazmi a tak prišiel Leo a ja som počúval jeho prvú kázeň na prvej omši a zrazu ma vyrušil, lebo povedal kurník šopa. A ja že wow, farár povedal kurník šopa cez kázeň, že toho si chcem vypočuť ďalej, že to nebude obyčajný farár. A naozaj sa aj tak stalo, čím ďalej a čím hlbšie som počúval Leové kázne, tým viac som v nich nachádzal iného Boha, ako som dovtedy poznal. A ja som si tie kázne začal postupne nahrávať sám pre seba, lebo som mal potrebu sa k ním vrácať k tým myšlienkam, ktoré zaznievali v tých kázniach. A ja som ich nahrával vyslovene bez nejakého ďalšieho úmyslu, že čo s nimi bude. A naozaj ja som sa k ním vracal a boli to také moje duchovné cvičenia, kde som hľadal tie myšlienky, lebo Leo začal spomínať Boha, ktorého som ja dovtedy nepoznal. Milosrdného a láskavého Boha. Boha, ktorý je láska a pre mňa to bol nový Boh. Ja nikdy nezabudnem na Leovú kázeň. Jedinú kázeň, ktorú si on v živote napísal na papier, ktorý potom roztrhal a ja mu to neviem doteraz zabudnúť, lebo som ten papier chcel mať a chcel sa vrácať k nemu, pretože to bola kázeň o tom, v akého Boha neverí. A ja som zistil, že som sa na tom papieri veľmi našiel. Že som... Ale to je v poriadku, že som žil taký život, že som veril v Boha, ktorý niečo za niečo. Ako Leo hovorí, že je to Boh, s ktorým sa svojím spôsobom obchodovalo. Že ja sa pomodlím a Ty, Pane Bože, mi dáš niečo. Takže Leo je pre mňa človek, ja hovorím, že ja mám vo svojom živote dva momenty, v ktorých sa môj život láme, že môj život pred a po. Jedným je moja choroba a druhým je to, že som spoznal Lea Pavláka. Pretože priniesol do môjho života Boha, po ktorom som túžil. Mária, ty si aj súčasťou tejto knihy, lebo v nej odpovedáš na otázku, kto je pre teba Leo. Tak kto je pre teba Leo? Čo si s tým zažila za tých 8 rokov, čo sa poznáte, asi tak ako my všetci, čo sme z Lámača? Leo je v prvom rade pre mňa milosrdný otec, ktorý ma vždy obíme, keď to potrebujem, ktorý ma vždy príjme, pri ktorom sa nemusím báť robiť chyby a ktorý mi dáva slobodu, takú vnútornú, správnu, dobrú slobodu,
slobodu, ktorá vyháňa strach, aj slobodu robiť tie chyby. A aby som to odľahčila, tak poviem vám taký príbeh, čo sa stal a možno to viacej pochopíte, že kým je pre mňa Leo, lebo my sme si hrozne tak sadli a spievam aj všelijaké pesničky na omši. On mi vždycky povie, túto mi zaspievaj. A my si ju tak nacvičíme a ju zaspievam. A v tom je tiež tá sloboda, že spievam rôzne piesne o láske. Prečo by sa nemohli zaspievať v kostole? Niekto by si pomyslel, že nie, že to sa nepatrí. Ale pre mňa je Pán Ježiš láska, Boh je pre mňa láskou. A si myslím, že aj také piesne, že to nevadí. A že Bohu to určite nevadí. No a Leo sa pustil do rekonštrukcie kostola v Plaveckom štvrtku. Nevedel ešte, ako to dopadne, ale mal taký bláznivý nápad. A preto vlastne robila sa tam dláška, teraz už je krásne zrekonštruovaný, alebo teda robilo sa tam kúrenie, lebo tam bola zima. A počas celého leta boli omše vonku na záhrade, pod takým stanom. A na jednej omši nám začala pobehovať pomedzi nohy myš. A tu myš začala naháňať mačka. To boja mačka, jasné. Kto ste tam boli na tej omši? Boli ste? A akože rôznym spôsobom sme sa všetci správali voči tej myši, hej, pretože tí domáci, akože čo tam jedna myš, hej, ale keď mne vbehla, alebo Moničke Ordodiovej pod nohy tá myš, tak ja som vyskočila na tú lavicu pod sebou a som tak zbreskla. A Leo, proste som mala tú slobodu to spraviť, hej, a Leo vlastne hneď si začal, neviem, či si to pamätáš, ale ty si začal rozprávať o takých strachoch, že si zareagoval na tú myš a na ten môj strach, že sa niekedy v živote bojíme veci, ktorých by sme sa možno ani nemuseli báť. Že si my myslíme, že sú pre nás nebezpečné a ozrutné a veľké a že sa ich vlastne nemusíme báť. A potom si začal rozprávať ďalej o Pánovi Ježišovi, ktorý nám dáva tú slobodu, tú lásku a to objatie. Takže Leo je pre mňa taký druhý otec. Hneď na titulnej strane, na obálke vlastne tejto knihy je fotka Borisa Nemeta a chcem poďakovať hlavne vydavateľstvu Fortuna Libri, ktorých zástupci tu aj medzi nami sedia, že mali aj odvahu ísť do knihy s človekom, ktorý není celoslovenský až tak známy a chcem veľmi pekne túto knihu spracovali a Boris v Lamačskom kostole raz odfotil takúto krásnu fotku, ktorú sme sa rozhodli dať spoločne na obálku knihy a tých fotiek je tam vnútri viac. Ale chcem sa spýtať aj Borisa, ako si sa stretol s Leom, lebo ty si ho stretol ako profesionál, ako fotograf prvýkrát, pokiaľ si dobre pamätám, ale kľudne ma oprav, ak to tak nebolo. Myslím, že to bolo s tebou a bolo to v Mariánke. Keď som hľadal tie staré fotky, tak som našiel práve tú prvú, to bolo z Mariánky. A ja som chcel povedať, že keď som stretol Lea, tak to bolo pre mňa úplne iné, lebo ja nie som veriaci človek. Keď som bol malý, tak moja babka ma nutila, aby som chodil do kostola, takže mal som taký nejaký blok, ale v roku 2006 sa mi podarilo fotiť svoju, to bola bakalárska práca u Antona Strhalca v Resotách a tam som pochopil, že tá viera môže byť niečom úplne inom. A takisto s Michalom sme robili knihu s Pastyrčákom, kde som Pastyrčáka fotil v mojom ateliéri, vyzlečeného, ako sa celý strihal. Ďalej sme robili rôzne rozhovory s pánom Krčmery, ktorý bol tiež silne veriaci. Stretol som počas svojho života veľa duševne plných ľudí a takisto ako s Leonardom mňa to naučilo, že nemusím veriť Boha, ale že môžem veriť človeka, čo je úplne skvelé, že my išli takým príkladom. A všetci tí ľudia, čo som ich stretol a fotil, aj v časopise Týždeň, aj my, keď sme s Michalom robili rozhovory, tak stále niečo z nich ostalo vo mne. Takže sa teším, že tá fotka je na obálke. Ďakujem pekne. Leo, aké je to pre teba počúvať tieto slová a čo pri tom cítiš? Pretože tu nejde o žiadne také adorovanie osoby, ale ide tu o to, že a teraz budeme strašne premúdreli, že verba moment exempla traunt a práve s tým
príklady ťahnú s tvojim životom, si sa stretol ty v tých našich srdciach, že keď sme načúvali tvojmu životu, to, čo si prežil, ako ti mína vybuchla pri nohe, ako ti cez to diagnostikovali tvoje ochorenie, tak a cez svoju osobnú veľkú životnú skúsenosť, tak zrazu sme si povedali, že je tu niečo ozajstné. Mimochodom, také niečo bolo cítiť aj pri Antonovi Strholcovi. Zrazu niečo také ozajstné. Ako to ty cítiš, keď počúvaš tieto slova Mirka, Mária alebo Borisa? No, ťažká otázka. Stále bojujem s takým pocitom menej cennosti. Ešte trošku potrvá, čím to spracujem, to, čo som počul. Som človek na ceste, ktorý hľadá seba, hľadá zmysel života. Áno, tie slova sú pre mňa veľmi dôležité. Tie, ktoré zazneli teraz. Cítim z jednej strany obrovskú vďačnosť a radosť a z druhej strany si uvedomujem, že som obyčajný, krehký, zraniteľný človek, ktorý každý deň robí 1000 chýb, ktorý občas má strach. Strach aj poprosí to o odpustenie. Bojíme sa toho. Život človeka je obrovské dobrodružstvo. Ako sa máme naučiť žiť? Proste žijúc, hej? Žij. Každý tvoj krok, každý tvoj nádych. Je to škola života. Hovoril som v tejto knižke trošku o Angoli. Je tu Iza. Dona Isabel, seja bem-vinda. To moje srdce do určitej miery ostalo v Angoli. Luanda, Nzeto, Tomboko, Sojo, Luigi. Wiesz, o czym hovorím. I som wdzięczny za to, że Iza si tu dnes z nami. Som wdzięczny, bo som wdzięczny Angole a angolańskiemu ludu, że tam som sa stal trošku innym człowiekiem. Tam z takého džihadistu, ktorý som bol, pomaly, krok za krokom staval sa normálny človek, ktorý vie načúvať druhým. Tí, ktorí Láďa poznáte, tam prežil mnoho rokov v Angole počas občianskej vojny. A práve prvá časť, prvých 100 strán tej knihy tvoria rozhovory. Tie prvé sú o jeho životnej ceste, o traumách, o detstve bez emócií, o odpustení. Tie ďalšie sú o spiritualite, o cirkvi a potom sú to kázne už spomínané Mirkom Čačikom. A ja by som možno začal práve tú prvou otázkou namierenou na tvoje detstvo, jeho traumami, o ktorých sa nehovorilo v tvojej rodine. Chcel som sa ťa opýtať, čím vlastne poznamenali tvoj život a čo ti vlastne tieto traumy vzali, s čím doteraz bojuješ a čo ti možno dali, lebo trauma môže byť aj učiteľkou. Tomáš Halík vždy hovorí, že každá kríza je zároveň príležitosť, aby sme rastli. I má pravdu. Dnešná psychológia hovorí o niečom takom ako medzigeneračný odkaz traumy. Ja si uvedomujem, že moji predkovia, moji starí rodičia, prastarí rodičia
Oni żyli w dobie poznaczonej wojną. Ta wojna, która została w nich. Wojna się nigdy nie kończy. Człowiek, który już zażyje raz, tu wojnę nosi w sobie. I było wiele takiego priestoru, ja to mu mówię, taki studienny, mrazywy priestor, którego się nikt nie chce dotknąć. Takie tabu. Takie nieco zatworene, taka 7. komora. To nie jest len o słowach, to nie jest len o tym, co wiemy wyrozprawać w tym príbehu, ale jest to o tych otázkach, które ostávajú otvorené, na które nikt nam nie chce dać odpowiedź. Je to zatvorené do cicha. To cicho je občas desivé. Sliesko, odkiaľ som ja. Dávnejšie Oberschlesien, Horné Sliesko. Niemecko hovoriaci ludzie, ktorí patrili do Nemeckej ríši. Ja bývam blízko Ostravy. Zo pár kilometrov a som v Česku dnes. Som v Ostravě. To bol taký pruský svet. Taký usporiadaný, taký studený, taký... Maria hovorila, že občas objímem človeka. Áno, robím to, ale to vďaka Afrike, vďaka Angolii. Tam predsa každé bon dia, nie? Každý dobrý deň, keď stretávam niekoho, tak sa objímeme. Ja si pamätám, to Sliesko má takú črtu, že je ta wystretá ruka, áno, ale je ta vzdialenosť. Človek od človeka je vzdialený. I nič viac. I stále mi niečo chýbalo. Stále som s tým bojoval. Stále som mal strach urobiť ten prvý krok k tomu, po čom túžim. Po objati. Po prijati. Potom bol obrovský šok, kultúrny šok, keď som pristal v Luande na letisku 4 de Fevereiro. Dobre si pamätám? A potom to nažívanie s ľuďmi, ten dotyk, tá blízkosť, to, že tam v podstate neexistuje niečo také ako môj súkromný priestor. Tam sa všetko deje verejne. Tam sa varí vonku. Tam niekto príde, niekto si sadne, niekto počúva, niekto priniesie, neviem, mango, papaju, mamau, žingubu, žindungu. To sú také Danka vie, lebo žila v Luande. Paulo vie, lebo žil v Luande. To sa nedá teraz povedať, používajú zopár slov, hej? Ale ten celý nádych tej Afriky mi začal pomaly otvárať srdce. Ten mraz, ktorý bol vo mne, ten ľad, on tak za každým mizol a mizol. Sliesky, teda polský Nemec, dá sa tak povedať, viem, že radšej hovoríš sliesky a tvoj život poznačila vojna v tom, že tvoji predkovia museli narukovať do Wehrmachtu a vítam už Roberta, ktorého prosím, aby sem prišiel medzi nás. Takže je tu krstný otec, tak to je dobré, teda. Vítam ťa, Robert, vítam ťa medzi nami. Tvoji predkovia museli narokovať do Wehrmachtu a to bola téma, ktorá bola vo vašej rodine tabu a ty sám si dobrovoľne zažil mnoho rokov v Angole vojnu, občiansku vojnu a vlastne odišiel si odtiaľ len kvôli míne, ktorá pri tebe vybuchla, inak by si dobrovoľne odtiaľ nikdy neodišiel, ako sám často hovoríš.
my máme teraz vojnu aj na hranici, o ktorej teraz nechcem až tak veľa hovoriť pre nedostatok priestoru, ale ako tvoj život teda poznačila vojna a ako si sa s tým vyrovnal, ako sa s tým vyrovnávaš dnes, lebo tu sú asi veci, s ktorými sa úplne vyrovnať nedá. Úplne sa nedá. Ťažká téma, Mišo, veľmi ťažká a myslím na ľudí, ktorých som stretol. Mám pred očami obrazy ľudí, ich fotky v úvodzovkách, ktorým som nebol schopný pomôcť. A zároveň mám ľudí, také obrazy ľudí, ktorí osobne mne poskytli bratskú pomoc. Keď som bol úplne zranený, nemohutný, rozbitý, oni ma zobrali, pamätám si, že Papa Mario, katecheta z tej mojej misii v Tomboko, obrovský chlap, 2-metrový chlap, silný. On ma zobral na svoje ruky a vložil ma do Defendera, Land Rovera a hovorím, Padre, vamos, para onde, para Sojo. Z tej misii z Tomboka do Soja bolo 200 kilometrov. Pamätám si na to, že ten človek ma držal v svojom naručí v tom Land Rovere a ja som prežíval, nikdy v živote som nezažil takýto smet. Bol som schopný vypiť všetko, aj naftu. Keby mi niekto ponúkol pochár nafty, tak by som to dal do seba. Ja hovorím, Mario, por favor, un pouco de agua, daj mi trošku vody. Nie, lebo vykrvácaš. Ten človek stał pri mne, ten človek, oni tam boli potom celú noc, keď ma dali trošku do poriadku, pozošivali, dali infusku. Oni vybavili, ja som išiel v kraťasov, ja som mal len kraťasy na sebe, také šlapky, ktoré sa vyrábajú z pneumatik, to bolo všetko a utierak na krku. Oni mi doniesli nohavice, doniesli mi nové šandale, vybavili letadlo, ktorým som sa dostal do Luandy, kde ma potom už prevzali moji spolubratia. Potom bola ďalšia liečba, bolo vojenská nemocnica, kde ma operovali, kde mi povyťahovali tie najviac zákerné črepiny. No a potom som odišiel do Polska a som bol veľmi naštvaný na Pána Boha. Ja som sa z nich hádal, ja hovorím, čo to má byť? Aký to dáva zmysel, že prakticky v podstate sa skončila vojna v Angole. Mohol som teraz začať cestovať, mohol som budovať nielen hmotné veci, ale tú komunitu, dávať dohromady. A ty máš taký nápad, tak zober si svoju tašku a chýbaj von. Áno, on to vedel. On to vedel, že keby som vtedy neodišiel, tak už nikdy by som sa do Európy nevrátil kvôli onkologickému ochoreniu. Rozmýšľam teraz, Robert, aj Leo, čo vás spája, okrem toho, že ste kňazmi, ty si teda biskup, arcibiskup. A obaja ste bývalí reholníci, obaja ste sa bez takého pátosu, ale kto vás pozná, tak my verím, že dá za pravdu, dostali občas aj tak trošičku na okraj, ale o to väčšiu pozornosť ste dostali Slovenska, o to väčšiu pozornosť ste dostali aj od ľudí, ktorí by vám možno inak nenačúvali. Boris hovoril pred chvíľočkou, že je neveriaci a hovoril, ako obohatili stretnutia s veriacimi ľuďmi, s kňazmi alebo s ľuďmi v cirkvi. Chcem sa teba, Robert, opýtať, aj keď počúvaš tieto príbehy a keď počúvaš možno, že aj tento Leo príbeh, ty sám si misionár, ty sám si teraz misionár Slovenska trošičku a sám otváraš témy, ktoré by si ako arcibiskup inak neotvoril.
ako sa ti načúva týmto slovám, ako sa ti žije a ako možno vnímaš Leov životný príbeh? Ospravedlňujem sa za toto meškanie, ale v Ivánke bola nejaká havária. V živote sa to stáva, tak som tam musel dlho čakať. Ale som rád, ja som myslel byť také skromné postredenie, ale pozerám, že tu je skoro celá Bratislava. Dobre, je to znak aj toho, že Leo je obľúbený, samozrejme. A teraz, keď som ho počúval o tej, že tá knižka sa volá Mina mi zachránila život a ty si spomínal, že teda ti operovali tie črepiny, ale nejaké zostali. Vlastne ty si železný muž. Vidíš to, niektorí sa musia usilovať a ty to máš v sebe. Železný, tak ale dúfam, že tie črepiny ti neškodia. Je to taký zvláštny príbeh náš chlapca, ktorý teda je Poliakom, však to není žiadny, ale zároveň už aj taký naturalizovaný Slovákom, by som povedal. Má perfektnú slovenčinu, okrem H. To majú Poliaci ťažké. Vidíte, aké mám. No, ale nie len v slovenčine, aj v taliančine sa H neužíva, takže nemusíš sa bať. Ja som si vlastne Lea všimol, že si on všimol mňa. Ja som už v tej takej zvláštnej, ťažkej situácii, v podstate som sa stal ako keby na okraj. A nie všetci moji kolegovia chceli byť so mnou. Zase som sa stal, keď to poviem tak múdro, persona non grata, teda nevedeli, ako sa majú ku mne správať, tak sa ku mne nejako nesprávali. A tak vlastne v okolí, kde som pôsobil, ja som v Bratislave v podstate od štúdií, takže to sú dlhé roky, cez 30 rokov. Napriek tomu, že tých mojich kolegov poznám po mene a nehovorím im priezviskom, tak vieš, už v tých životných chvíľach zaujímavé, že ani to meno vám nepomôže, ani to krstné meno, že sa tak poznali. A to bolo pre mňa aj také zaujímavé, že vlastne Leo, ktorý mal teda aj svoju farnosť, svoj život, že mi umožnil vstúpiť, tedy si bol v Lamači. No a tak je to také zaujímavé miesto, lebo tam svojho času aj pán prezident chodieval ešte. Prezident tak už Kováč, vidíte, už zabudám, už som starší. A tak vlastne som tak nejako vstúpil do toho prostredia a videl som tak jeho otvorenosť pre tých ľudí, s ktorými sa teda stretávam. Ako aj spomínal, ten svoj príbeh je veľmi širokospektrálny, to je taká tenká knižočka, keby som mal hrubú knihu poriadne, keby si tak naozaj všetko chcel napísať úprimne. A to, čo mňa potešilo, že mi tak nejako otvoril ten priestor, do ktorého som mohol vstúpiť, ktorom sa ja cítim byť doma. Ale sám si nemám kľúče z tej strany, aby som si ich otvoril sám. Ale on nemal s tým problém, myslím si, že aj keby bol mal problém, že by nebol mal s tým problém, lebo niekedy je to také nevyslovené, že no, ten bezák by tam nemusel prísť. Ale na papieri to nie je. A ten kňaz sa má dovtípiť, že teda nie je vhodné ma pozývať. On sa nedovtípil. A tak som vlastne v tom Lamači som sa cítil tak naozaj, že prijatý a aj v tom prostredí, aj dobrú kávu on robí, priznáte sa tej káve už? Dobrú kávu, veľmi dobrú kávu, však teda tie krajiny tam, v ktorých si žil, majú dobrú kávu asi, pravda. Zachránila ti život. Aj káva. No a tak pomaličky som sa k nemu priblížil a potom aj ten jeho životný osud som aj obdivoval, že vlastne príde na Slovensko aj s tými schopnosťami, ktoré má, s tou rečovou výbavou, s tými znalosťami. Lamač, no však áno, Bratislava je pekná, ale predsa len Lamač je maličká časť aj toho tvojho života. Otázka je... Pozor, sú to Lamačania. No ale tak, buďme skromní, no tak vlastne. Ja som hovoril o Angole a o iných krajinách, kde žije toľko ľudstva. Lamač je prekrásne miesto. By som sa tešil, keď som išiel cez Lamač aj cez tú zápku, ktorá tam bola teraz, keď opravovali cestu. Áno, hodil som sa, ale dobre, už to bude pekné. Budete mať krásnu diaľnicu. No a on tam teda, som ho tam teda našiel a nie len to, ale aj také zaujímavú má on teda taký pekný, taký umelecký rozmer, že robí meče, robí so železom. A my máme na Slovensku posledného križiaka, ale on ešte je taký tajomnejší križiak, lebo vidíte, že robí tie meče a nakoniec ten meč je zaujímavý, že na jednej tej strane ten výčnelok vlastne v podstate znamená taký kríž. Takže on sa stále motá, aj pri tých zbraniach sa stále motá okolo toho svojho duchovného života. Ďakujem ti, Robert.
Ty si človek, čo povie vždy toho veľa aj medzi riadkami, ale aj v riadkoch. A ja mám taký pocit, že by bol dobrý čas na druhú pesničku a na samotný krst Mária. Čo ty na to? Ideme na to? Na pesničku, ak súhlasíš. Dobre. Hovorili sme tu o tých črepinách, alebo vy ste hovorili o tých črepinách. Ja som vybrala, ani som nevedela, že o tom budú hovoriť, vybrala som pieseň, ktorú vám chcem zaspievať o tom, že sa niekedy cítime ako také rozbité vázy. Niekedy sa nám rozbijú duše, niekedy tela. A aj mne sa to stalo. A ja som nevedela nič iné s tými črepinami urobiť, ako prizvať Pána Ježiša, aby mi pomohol ich pozbierať, aby ich zlepil, aby ma zlepil naspäť do takej vázy. A on urobil nielen toto, ale potom tú vázu ozdobil zlatom. A to zlato vnímam ako jeho dotyk, ako jeho dotyky, lásky, pokoja, uzdravenia alebo radosti. Alebo si tam doplňte to, čo vy potrebujete, to, ako sa vás Pán Ježiš dotýka. A čo vnímam ako veľmi dôležité je, aby sme mu to dovolili, lebo my sa niekedy chceme sami pozbierať z tej zeme, ale my to sami aj tak nedokážeme. Takže je dobré, že máme jeho a že máme sa navzájom, že si môžeme pomôcť. Tak pre vás. Sme rozbité vázy, až po chrbte ma mrazí. Či osud zhodil nás, či zrýchlený čas. Už z nás sú len črepiny, kto z nás je tu bez viny, hádžeme sa o zem navzájom. Toho, kto je po ruke, nie sme však v záruke, hľadáme si v duši pod nájom. Kto nás zalepí, kto dá dokopy. Milosrdný čas je tu len pre nás. Milosrdný čas prebolí to v nás. Zlatom nás polepí, budeme ja a ty opäť celí. Rany nám zahojí, na lásku napojí, čaká nás v cieli. Milosrdný čas
povedať ešte. Ale neviem, či je to možné potom. Dobre, ako povieš. Tak, lebo to bolo krásne. Ďakujem ešte raz, Mária. Ja si myslím, že poprosím krstných rodičov, ja sa to tak mi všetci hovoria, nevolaj to krst, hej, tak poprosím. Máš pravdu, ale tak akože je to aj trošku kresťanská, keď ja... No dobre, dobre. Tak ja poprosím, ideme uviesť do života tých takých tzv. Krstných rodičov Roberta Bezáka, Máriu Podhradsku, poprosím, aby sa ujali meča, možno ty, Robert, začneš. Ja ale mám jednu otázku, kľudne. Na teba, Leo, lebo ako biskup som a ty si ako kňaz, to my nami zachránila život, to je ženské meno? Neviem, čo také meno? Či to je tá Mína, čo si spomínal? Že by nejaký coming out tu zaznel? Myslíš nejaká Chica Morena? Nie, Mína, výbušina. V tom prípade by som sa neodvážil ju poslať do života, to si nechaj pre seba. Dobre, takže poďme sa postaviť. Robert, poprosím aj Leo teba. Tu máme jednu a tu je Leo vlastnoručne ukovaný meč, aby ste nám vedeli, takže poprosím. Ja by som Mária, k tomu mal taký komentár, vidíte, že aké krásne vyrába on zbraň a lapaj. Ale on ich nechytá do ruky takto, ako niekedy cirkev, lebo ak ste neposlúchali, ale on ich do ruky chytá za čepel. Takže vlastne je z toho kríž. A ja myslím, že takto môžeme aj teda poslať do sveta tú tvoju knihu, Mína, ktorá ti zachránila život a verí, že ešte budeš dlho medzi nami. A čo mám teda, ako rozseknúť tú knihu nejako? No sa nebude dať. Pobúcham ti ju takto, podrž si ju. Takže tešíme sa na to, čo nám odkazujú svojho života. A veríme, že ako tebe Mína zachránila život, tak ty budeš pomáhať nám zachraňovať naše životy. Ja tiež prajem. A to si môžem nechať? Keď si to odovzdá Míša, bo to je jeho. Lebo tu píše Quid ut Deus. Kto ako Boh? Michal. Poprosím aj krstnú mámu, môžete ho dať tiež do Ja idem búchať? Alebo teda prosím sa. Môžeme aj čekať, ako ste ženy, ste jemnejší. Ja ti, kniha, prajem, aby si pomohla zachrániť naše životy. A aby tiež tie míny už nevybuchovali, tie hrozné míny. Tie ostatné míny môžu byť medzi nami. Ja ti meč zoberiem a ešte budeme pokračovať v diskusii, bude priestor aj na otázky z publika, asi po 2 otázkach. Tak ja tu vraciam tento krásny meč. Teraz sa trošku viac ešte dotkneme spirituality. Tá vlastne druhá polka knihy je o spiritualite. Tá prvá polka je skôr o tebe, o tvojom živote, o tvojej životnej ceste a chcem sa pýtať teba, Leo, aj teba, Robert, takú jednoduchú, ale veľmi ťažkú otázku. Koľkokrát v živote ste stratili vieru v Boha? Či si to pamätáte a či sa to stalo? Opakujem myšlienku Tomáša Halíka, že nasza wiera nie je niečo takie mohutné, taka obrovská betonová stavba. Nasza wiera je viac ako trawa, ktorú vietor kolíša sprava doľava. Je krehká. Veríme po ceste, cesta nás tvorí a je to viera Abrahama, ktorý odchádza z domu svojho otca, ktorý zanecháva za sebou ten svet, ktorý pozná, ale to je o mnoho hĺbšie, hej? Odiť z domu tvojho otca a zemi, ktorá je tvoja.
pusť sa na cestu a po ceste dovol Bohu, aby ťa viedol. Z takého džihadistu ako ja... Čo to znamená džihadista? Opakuješ to viackrát? Kto je to džihadista? No džihad, nie? Vieš, čo to je v tvojom prípade viem. To je taký tvrdohlavý talibánec, ktorý len ja mám pravdu i len ja viem, ako máte žiť, ako sa máte správať, ako máte milovať. Ja to viem, neviem nič. Preto hovorím Angola no coração. Angola ostáva v srdci, lebo to bolo tam, kde tak naozaj som pocítil cestu pod svojimi nohami. Namáhavú cestu. Dovolte, že spomeniem môjho priateľa, už nežije. Antonio Pascal Rebelo, Ind, ktorý sa narodil v Afrike, v Nairobi. Dlhé roky vyštudoval v Ríme špiritualitu na Gregoriánskej univerzite. Dlhé roky pracoval v Angole. Človek, ktorý ma veľmi inšpiroval, ale zároveň on sa objavil a postavil mi do života ako otáznik. On ma vyrušil, tak ako to Miro hovoril. On ma naozaj vyrušil, že ja si pamätám, že som ho raz poprosil o svätú spoveď a ja, taký talibánec, som nepočul formulu rozhrešenia, tak ako počujeme my na Slovensku, v Poľsku. Ja som sa k nemu vrátil a hovorím: Antonio, a ty si mi dal rozhrešenie? On sa začal smiať, hovorí: ale ty si blbý, nie? Ale ty si blbý. Áno, to sa dá povedať inak, si v Božom náručí. To bol človek, ktorý trpezlivo strihal deťom nechty. Obklopený deťmi, on im strihal nechty na nohách, na rukách. Poviete, prečo to robil, nie? Oni si to sami nevedia robiť? Nie, lebo tam možno nemali nožničky také malé. Tak mačatou si to neodseknú. Vyťahoval im bytykania. Vieš, čo to je, nie? No to sú také... Parazity. No parazity. Normálne im to vyťahoval. A potom, keď odišiel z Angole, išiel do Botswany, stal sa biskupom. Bol zavraždený nejakými, prepadnutý nejakou ozbrojenou zložkou. Zabili ho, domlatili ho na smrť v jeho kaplnke. Človek, ktorý poznačil moju vieru. Ukázal mi, že dá sa inak. Mne sa Nálovi veľmi páči, že nikdy nechce kázať o manželstve, o výchove, proste o veciach, ktorý hovorí, že nerozumie. Vždy to aj prizná, že o tomto ja vám nemám čo povedať. Takže vždy v kostole je to také naozaj zábavné a milé a príjemné, ale vrátim sa k tej vážnejšej téme. Robert, kedy a koľkokrát si stratil vieru v Boha, ak vôbec? Ja som vám bol do určitej výšky svojho života veľmi úspešný. Do 52. roku svojho života. V podstate chcel som študovať na teológii a to sa mi podarilo aj za komunizmu. V tom čase totiž bolo určené, že koľky môžu študovať, ako tak demokraticky, aby to vyzeralo pred svetom. Ja som z oblasti Banskej Bystrice, z toho kraja, a to bolo dovolené od komunistov, že môžu byť 4. My sme sa prihlásili 3, tak som tako dúfal, že teda sa dostanem, čo sa aj stalo. Dokončil som školu potom a nastúpil som na tie miesta. Prvé bolo moje Brezno, kde som účinkoval. No a postupne ako padol, chvála Bohu, teda systém, lebo dúfal som, že sa, ako viac by som bol rád študoval v zahraničí, no ale kde to bolo možné do roku 89-90. A ako padol systém, tak mne sa podarilo byť v takej prvej várke, čo dostala povolenia možno študovať v zahraničí. Študoval som v Taliansku, v Ríme. To bolo pre mňa ako vstup do iného sveta. Pokračovalo to ďalej, ako 33 ročný som sa stal šéfom jednej rehole. 33 ročný, čo ešte naozaj nie je tak veľa na to, tak v Ríme hovorili, taký mladý a už šéf, tak som bol taký hrdý na seba. Po 49 ročný som sa stal arcibiskupom v Trnave. Trvalo to síce krátko, ale predsa.
Takže ten môj začiatok, no do 52. roku svojho života, akože by moja viera mala byť nejako postihnutá, to sa nedá. To bolo, naozaj by som musel byť veľmi biedný. No ale potom prišiel jeden deň a to bol 2. júl 2012. A nemôžem povedať, že by sa moja viera bola rozsypala. Môžem len toľko povedať, že som sa tak ako Pána Boha pýtal, že prečo som si to zaslúžil. Lebo vlastne v tej chvíli som prišiel v podstate o všetko, dá sa povedať, lebo ten spôsob mojho života, miesto, kde som existoval, celá tá moja príprava bola jedinečne zameraná len na to, aby som bol kňazom, teológom a teda a vlastne ešte horšie bolo povedané, že on vie prečo. A tým pádom si môžete myslieť, od niečo chcete. Lebo jednoducho, ja viem, prečo som teda musel o to miesto prísť. Že bolo také drsné, radšej keď už niekto sa previdíte, nech povedia, že v čom ste sa previdia, keď povedia, že môžete si o ňom myslieť, čo chce. To aj ostalo, žiaľ Bohu teda. Ja som sa nedopátral tomu deliktu. Keď som sa pýtal aj v Ríme, prosím vás, za čo z tých, teda, čo ste ma obvinili, že je také dôležité, že som teda musel o ten úrad prísť, tak ten kardinál mi hovorí, no nič z toho také nebolo, ale keď sa to spočíta, to stačí. Takže ak si spočítate svoje hriechy, pôjdete do pekla všetci. To je skoro jak v manželstve. Ak sa to spočíta, akože nič z toho, tak to je dobré, nie? Že vždy v živote sa niečo stane, vám to tam ostane. A teraz keď to spočítate, by som povedal, čím dlhšie žijeme, tam je viac sa spočítavať. No ale problém pre mňa naozaj teda bol, že prečo práve ja, v tomto zmysle môžete mať aj vy takú otázku, keď príde nejaká ťažkosť, trápenie, ale veľké, samozrejme, nie nádcha. A odpoveď na to nebola samozrejme žiadna. Na druhej strane, nebral som to ani, keď už potom som sa konkrétne stretol s tou situáciou, že teda, akože kde sa stratil Pán Boh, ale musím povedať, že otriaslo to mojou vierou v inštitúciu. Teraz hovorím troška nebezpečne, pravda, lebo hovorím o cirkvi. Otriaslo to mojou dôverou v inštitúciu, v ktorej som žil vlastne od malička, 52 rokov. Niektorí povedali, že som bol naivný. Nie, nebol som naivný. Vy máte právo veriť ľuďom, s ktorými žijete, že to myslia vážne. A keď zrazu sa zistíte, že to vážne nemyslia, tak to nie je vaša naivita. Tak ako aj v manželstve, partnerských vzťahoch. Čiže toto bola veľký problém pre mňa, pretože som si povedal, tak keď inštitúcia nedodržiava pravidla o mne, tak ja nedodržiavam pravidla o inštitúcii. Takže prečo by som ja mal byť verný, keď druhá strana je neverná? Nie? To je tiež asi také logické. To veľké pokušenie bolo ako keby v tomto zmysle, že tak urob si, čo chceš. Pravidla, ako keby tá zmluva medzi mnou a sľuby, ktoré som mal, ako môžu platiť, keď tá druhá strana mi neumožní dodržať. Vlastne ja som vyrastol v tom prostredí, mal som tam zázemie, svoju izbu, aj teda svoje ekonomické zrazu. Som sa dostal do situácie, keď som vlastne mal ísť na úrad práce, čo bolo také komické. Srholec, to meno poznáte, mi hovorí, že chod za smetiara. Tak by som řekl, jesť. A že môžeš chodiť po Bratislave a žehnať ľudí. No, nejaké z smetiarského auta. Ja sa radšej kúpim také bez strechy, taký kabrioletík a toho budem žehnať. Ja som sa smial, ale on to myslel rozhratu samozrejme. A keby chcel ukázať, že inštitúcia sa zachovala tak ťažko voči mne, že mne nič neostáva len zo smetiarského auta žehnať v Bratislave. To bolo náročné, trvalo to dosť dlhý čas, lebo ja som aj videl, že kto čo spôsobil, kto čo na mňa priniesol, to sa nakoniec prezvedel, ten som videl, že tá druhá strana, z tejto strany teda Vatikán nemá záujem to riešiť, som bol z toho smutný, lebo sa mi zdalo, že tu na prvom mieste ide o človeka, a to ešte to bož, keď mi hovorí jeden kňaz, keď s tebou ako s biskupom takto jednajú, čo ja môžem ako kňaz čakať, to je pravda, naozaj. No ale, a toto bolo takým otrasom pre mňa veľkým, naozaj veľkým pokušením, ako keby si hľadať si svoj spôsob života. Počul som také vyjadrenie, že prečo nevystúpim z cirkvi. Ale zase ja som nechápal celú cirkev ako jedno nešťastie. V určitom zmysle som sa stretol v inštitúcii s ľuďmi, ktorí sa spreneverili, alebo neriešili môj problém podľa legislatívy, podľa kanonického práva. Viete, čo tým myslím? Lebo cirkev má tiež svoje právo. A ja som mal právo na obhajobu, len som zistil, že vlastne ja mám ísť za ľuďmi, ktorí ma odsúdili, ak ma obhajovali. Žiaľ Bohu, cirkvi nie je to tak rozdelené ako v štáte, že máte možnosť ísť na aj ďalší súd a máte teda ľudí, ktorí vás môžu obhajovať, alebo aj obhajcu. Ja som bol za kardinálom,
ktorý teda rozhodol o mojom vylúčení, aby mi pomohol proti vylúčeniu. Tak som pochopil, že to je to, čo mi povedal, že ako není to nič tam také, ale sa to spočíta, stačí. Takže som postal hotový. A keď som bol za ním, to bolo tiež také zaujímavé, že som sa snažil byť aj taký ako ústretový, úctivý teda. Ale keď som pochopil, že z toho nič nebude, tak som už potom bol taký akože smelý. On hovorí, ten Bezák je aký agresívny. Áno, keď už sa bránite, už potom nie je to agresivite, ale odvahe povedať si, čo si myslím a ako tá pravda je. Toto trvalo možno nejaké 3-4 roky, musím povedať, lebo naozaj to bola totálna strata. Ja som nevedel, čo mám. No čo by ste povedali biskupovi, čo má robiť iné? Ja som nemal možnosť ísť desi inde na úrad práce, povedala ma pani, a čo vám dáme, aké biskupstvo? My nemáme. Takže ostal som ako keby tak v tom prázdnom priestore. Chvála Bohu, a toto je zase druhý rozmer, že som v tom civilnom svete stretol ľudí, ktorí mi pomohli, aj keď neboli veriaci. Čo mi aj vyčítajú, že som sa vraj nechal ťahať liberálmi. Spomína sa Hríb a ďalší ešte, pravda. Ale keď sa topíte a niekto vám podá, hodí to koleso, pýtate sa, či bol pokrstený. Rozumiete, že keď ste v biede, keď ste v ťažkostiach, tak príjmete každú ruku, ktorá vám chce pomôcť. Aj tú ekonomickú, aj tú ľudskú. Ja som vlastne nemal nikde bývať. Do Rehole som sa nemohol ani vlastne vrátiť práve preto, že som nebol jasne odsúdený. Oni sami nevedeli, čo to som zač. A toto je tiež taký priestor, ktorý, chvála Bohu, môžem to povedať nahlas, vlastne v takomto krásnom priestore aj teda takej ľudskej múdrosti, že každý človek si zaslúži tú úctu, dôstojnosť, aj keď je potrestaný. To neznamená, že je teda doslova, že exkomunikovaný, preč z komunity. A ja som teda narazil, alebo som sa stretol s ľuďmi, ktorí mi naozaj úprimne pomohli. Úprimne. A nemôžem povedať, že to boli katolíci. Dokonca sa mi zdá, ako keby moji kolegovia katolícky, akože radšej s nimi už nemať, naozaj personam grata. Si predstavte, že ja som začal učiť na gymnáziu, ktoré je protestantské, evangelické. Bratská cirkev ma prijala, ja si neviem predstaviť troška naopak, že by teda katolíci mi neponúkli takúto možnosť. Ja som 4 roky učil na gymnáziu, kde som vlastne bol u evangelikov, a ešte od katolíkov som počul, no pozrite sa, aký biskup učil evangelikov. Bože, no tak čo mám zahynúť, však musím nejako existovať. No a potom to už tako sa posunovalo ďalej, to som už strátil nejakú takú, akože takú zášť, alebo to nazvať, alebo nejaké takú znechutenie. A pochopil som, že musím v tom priestore toho môjho života, ktorý stále je ten život toho teológa, kňaza, biskupa, nájsť nejaký taký minimálny priestor. No a ako som spomenul, tuto jeden priateľ ponúkol taký kúsok toho minimálneho priestoru a upokojil moju dušu. S Robertom na diskusiách stretávame mnoho rokov a musím povedať, že je to dnes vyrovnaný a múdry chlap, ak to tak môže povedať z našich diskusí, ktoré je radosť počúvať a to zlomenie už v tebe skoro necítiť vôbec. A to na tebe obdivujem, že či už si odpustil alebo sa zmieril, tak je to veľmi silné. Ja som vám, priznám sa teraz, mladý dôchodca medzi dôchodcami. Ja teraz v Bratislave chodím po domovoch dôchodcoch. Je ich 8, aby ste boli informovaní, aj v Lamači je jeden, taká vysoká budova, neviem, či troška viete kde. A na Barine, perfektný názov. Prepáčte, vy Lamačania smievíš, ešte na Barine postavíte pre dôchodcov. No ale, a potom ešte od Lamača počnú na Podunajské Biskupice, bolo 1200 je tam tých obyvateľov, klientov, a potom, ale ja sa s každým nestretávam. Len kto chce, mám nejaké také diskusné stretnutia s tým, aby ste vedeli, že v tomto máš pravdu, Michal, že pochopil som, že toto môže byť môj ďalší život. A pozbudzujem vás aj k tomu, že ak máte aj nejaký ťažko v živote, ten život, je to náročné pozerať za horizont, ale nebojte sa, Boh s nami, ja som si pochopil, nehrá so mnou zlú partiu, že uvidím, čo z teba bude. Ja si myslím, že mnoho rázy v tom živote prišli práve tí ľudia, ktorí ním boli poslaní. Aj túto, aj Michala spomínam, tie diskusie, ktoré sme mohli mať, alebo a ďalších ešte, to nie sú jediní, chvála Bohu. Takže teraz sú tí dôchodcovia, moji priatelia. Bol som nedávno s jednou babičkou, 95-ročnou, ona hovorí, no všetci moji priatelia už odišli z tohto sveta a Pán Boh zabudol ešte aj na mňa. Takže ja už sa hýbem medzi ľuďmi, ktorí už sa pripravujú na stretnutie s Pánom Bohom, ktorý vraj na nich zabudol, ale nezabudol. Ďakujem. Posledná otázka na všetkých, pre Borisa Dobrovoľná. A potom dáme priestor aj vám na
také 3 otázky. Napríklad, Leo, ty hovoríš vo svojej knihe, že odpovedáš na otázku, že čo pre teba znamená katolícka cirkev, teda aby sme boli presní, tak že cirkev a jej úlohu spoločnosti vnímaš v tom, že by mala vytvárať miesto pre dotyk. A tá moja otázka na vás všetkých, tebou počnúť, Leo, je, že či v takejto cirkvi žijeme a v čom môžeme prispieť k tomu, či už je to katolícka, evanjelická alebo akákoľvek iná cirkev, že v čom môžeme prispieť k tomu, aby naozaj tá cirkev bola miestom pre dotyk. Za dotykom sa skrýva blízkosť. Vieme, aké sú naše skúsenosti s blízkosťou, najmä v inštitúcii. Nechcem kritizovať, lebo je to o nás, o ľuďoch. Občas človek sa dá zviesť v úvodzovkách. Mám moc, môžem rozhodovať, nepotrebujem žiadnu blízkosť. Nie. Potrebuje blízkosť tiež. Príde taký deň, v ktorom zistí, že prehral. Že prehral seba. Nedovolil, aby do jeho života vstúpili ľudia, blízky. Ja viem, že tá blízkosť bolí, že robí nás nahými. Človek je nahý, zraniteľný. Občas tá blízkosť nás rozbije na tisíce črepín. Maria hovorí, že Boh vtedy lepí nás zlatom. A to zlato pre mňa je symbolom takej milosrdnej lásky. Chesed rachamim. Milosrdná láska. Pán arcibiskup, tak oficiálne teraz ťa oslovím. Je pre teba cirkev miestom pre dotyk? Cirkev, v ktorej žiješ celý život? No, všeobecne slovo cirkev má si treba hľadať jednotlivých ľudí. Ja budem to čas trocha zlomyselný, ako vám musím povedať, že Leo nie je typický poľský kňaz. Lebo typickí poľskí kňazi sú radikálni. A neviem, či teraz, ale ako som ja poznal, tak tá poľská cirkev v tom pohľade, ako sme mali byť, tak tá sa ako, tá naozaj, to je národná cirkev, teda ako, čo Poliak, to katolík, ako sa hovorí. A vidíte sami, že ako tak národne bola taká povedomá, tak troška aj konzervatívna, že teraz má s tým aj problémy cirkev Poľska, tak, ale o tom nechceme. Ja osobne preto o tom hovorím, že Leo ako kňaz Poľska a s tou poľskou mentalitou, aj duchovnou, katolíckou, odišiel do sveta a z toho sa nevrátil ten istý. Never. Tým všetkým, čím si prešiel, ťa urobilo blízkeho ľuďom. Chcem tým povedať, že keď nehovoríme o cirkvi ako takej, to neexistuje, hovoríme o nás, ktorí sme v nej a či sme chceli niečím prejsť. Ja sa priznám, že ako mladý kňaz som aj ja bol taký radikálny. Pamätám si, že raz na pohrebe, keď som bol, cirkevný pohreb, ale nikto sa ani modliť nevedeli, ani prežehnať sa nevedeli. Ja som bol nasrdený na to, tak cirkevný pohreb a potom aj som to povedal tak na tom príhovore, že otec by bol rád, keby ste sa vedeli aj prežehnať. No to som už pohoršenie, že si dovolujem na pohrebe takto ich ako kritizovať a poučovať. Priznám sa vám, že by som to už nikdy neurobil. Za ten čas, čo som prešiel, a som teda kňazom 41 rokov, som sa úplne zmenil. Hovoria o mne, že som liberál. Nie, ja som len niečím v živote prešiel. Ja nie som liberál, ja si len vážim ľudí. Vážim si ich životné osudy. Viem, či všetkým oni prešli. To nie je liberalizmus, že robte si, čo chcete. Pán Boh chráň. Ak to použijem to augustinovské, že miluj a rob, čo chceš, dôraz nie je, že rob, čo chceš, ale miluj. O tom je vlastne byť cirkev. A žiaľ Bohu, mnoho razy tá cirkev v tých svojich jednotlivých členoch, ja som tak aj sebe pocítil, že som zažil bez lásky. Len ako keby taký ten závan bude zlomyselný aj na Slovensku. Jednoducho to musí byť zákon, ústavný zákon. Ale tam nie je veľa lásky. A keď tí ľudia, keď sú takí, a keď je tento problém, není iný spôsob, ako sa dá pozbudiť, aby sme žili, sme hľadali tú cestu.
Žiaľ Bohu, no tak do akej miery tá slovenská cirkev sa vyvinula týmto smerom, vyvíja týmto smerom, chcem veriť, že áno, že tá skúsenosť životná, aj tie okolnosti, ktoré sú, svet, ktorý okolo nás, že sa nezotvoríme pred ňou. Cirkev je tá posledná katolícka cirkev, alebo teda univerzálna cirkev, ktorá sa smie zatvárať. Potom to už nie je cirkev, potom to je nejaká národná filozofia. Ak sa hovorí o nejakých národných tradíciách slovenských, kresťanských, na to hrozí. Pretože ja sa cítim, ja som sa vyštudoval v Rím a Rím ma zmenil. Chodil som po svete, bol som v Amerike, bol som aj v moslimských krajinách. To ma zmenilo. A ja chápem, že tá tradícia je niečo o mnoho viacej ako to, že my Slováci budeme s maláškami a kroji chodiť do kostola. Nie, to nie je o tom. Takže ja by som chcel veriť, že tá cirkev sa otvorí viacej, lebo aj tých mojich kolegov pochodili po svete, do akej miery sa necháme vtiahnuť aj do nejakého politika, lebo zatiaľ mi to tak, bojím sa, že zatiaľ to tak je, také ako keby prepojenie, keby sa tá cirkev chcela zapáčiť, ale sa nemá čo páčiť. Ja som bol na jednom, pred 2 dňami, už sme troška dlhšie, ale páčilo sa mi to, bol som na odovzdávaní bielých vrán. Ja nie som teda biela vrana, ale som tam bol. A dostal ocenenie doktor Heretik, prekrásne meno kresťanské, Heretik. A ja si ho veľmi vážim, aj doktora Hašta, ktorý poznám. A som si uvedomil, že vlastne tí psychológovia hovoria to, čo by mala hovoriť cirkev. Ona by mala upozorňovať na ten náš duchovný a duševný stav. No a tak si poviem, že hovorí mu pán Heretik, máte prekrásne meno kresťanské, lebo vy hovoríte to, čo hovorili heretici, lebo oni posúvali mnoho razy práve ten diskurs dopredu. Cirkev sa ich aj bála, ale neporadíme si bez takých múdrych heretikov. Mária, je pre teba cirkev, v ktorej žiješ, miestom pre dotyk? Určite áno. Ja by som bez cirkvi neprežila. Cirkev vnímam ako ľudí, ktorých mám rada, ktorí tu stoja pri mne a ja pri nich, dúfam. A samozrejme, že cirkev, čo je to vlastne cirkev? Sme povedali, cirkev sme my. A ja nemám potrebu si hľadať inú cirkev, pretože ani my nie sme dokonali, ani žiadna cirkev nie je dokonalá. Takže vyberám si tých ľudí, s ktorými mi je dobre a čo môžeme urobiť pre tú cirkev našu, aby bola taká, akú my ju chceme, tak to, čo my najviac dokážeme. To každý prispieť tým, čo dokážeme do tej cirkvi priniesť. Takže ja bez cirkvi by som neprežila. A som rada, že som nie. Mirko, rovnaká otázka na teba. Zobrala si mi myšlienku, ale nevadí. Pre mňa, lebo cirkev si viem predstaviť, že má nejakú poučku, čo je to cirkev, že je to niečo veľké a všeobecné, ale pre mňa je cirkev komunita ľudí, kde žijem. A ja som veľmi spokojný v tejto komunite, v ktorej žijem, v tej Lamarskej a občas aj v Plavecko-Štvrtkovskej, ale naozaj žijem obklopený ľuďmi, ktorí sú pre mňa cirkvou, kam chcem patriť. A sú to ľudia, ktorí či už mňa, alebo nás, alebo sa navzájom sprevádzame životom. A je to pre mňa veľmi dôležité byť obklopený takouto cirkvou. A myslím si, že keď do tohto spoločenstva budeme všetci prispievať svojimi darmi a talentami, ktoré každý má nejaký, tak sa nám vie spolu veľmi dobre žiť. Tiež ďakujem. Boris, aj opýtam sa aj teba, veľmi si cením, že si sa chytil toho mikrofónu, lebo ty vnímaš ako sekulárny človek tú cirkev viac vonka. Ty si hovoril, že my sme veľa toho pochodili spolu aj po svete, aj po rôznych charitách v Kenii, v Kambodži alebo v Indii, aj po Slovensku a častokrát som ani nevedel, ako to vlastne ty cítiš a vnímaš, tak teraz sa ťa má možnosť verejne opýtať, keď sme spolu v týždni robili reportáže, ako ty vnímaš cirkev ktorúkoľvek a či máš pocit, že cirkev vytvára miesto pre dotyk a pre blízkosť? Tak ja si myslím, že Slovensko je krajina, kde nefungujú inštitúcie, tak neviem, prečo by práve katolícka cirkev mala fungovať. To je optimistické. Ale
Ale zároveň som presvedčený o tom, že každá tá inštitúcia sa skladá ani nie zo systému, ale z ľudí. A takisto, jak som hovoril, že tí ľudia sú dôležití pre život človeka, tak aj pre mňa. Aj tí ľudia z katolíckej cirkvi alebo z cirkvi všeobecne sú pre mňa dôležití. Ďakujem. Ja by som veľmi rád dal aj priestor vám, ktorí ste si prišli vypočuť Leo príbeh, prišli ste na uvedenie do života, jeho kniha Mína mi zachránila život, aby ste mali priestor na aspoň možno, že 1, 2, 3 otázky, tak najprv tí, s ktorými som sa dohodol, že ju položia. Ale nie, s nikým som sa nedohodol. Takže ak je tu niekto taký, kto by chcel, tak pomôže nám, keď to prejdete povedať do mikrofónu, ale nemusíte, zakričte, nechávam to naozaj na vás, takže len zamávajte rukou a tam, nech sa páči, Zuzana. Tak Leo, čo by si odkázal ľuďom, ktorí možno prežívajú strach, neistotu alebo sa hľadajú? Ako si sa možno hľadal ty niekedy v svojom živote, čo by si im odkázal? Zuza, to je veľmi náročná otázka. Ad hoc neviem, čo by som im odkázal. Možno je to o načúvaní. To načúvanie, ktoré je v nás, načúvame niekomu. Ja verím, že je to Božie slovo, ktoré sa nás dotýka. A človek, ktorý prežíva svoje životné, hovorím tomu, zakruty, potrebuje oporu, potrebuje niekoho, kto ho vypočuje. Hovorím to z svojej vlastnej skúsenosti, lebo po tých všetkých zážitkoch, áno, potrebujem ľudí, ktorí sa mi venujú, ktorí ma sprevádzajú a pomáhajú mi chápať seba. Tak všeobecne. Ďakujem. Tak ak niekto, tak aj pozerám aj za chrbát. A nech sa páči, poď. Tak ja by som nadviazal na to, čo hovoril Mirko o tom roztrhanom papieri, tak by som chcel, aby si nám Leo povedal, v akého Boha neveríš a v akého veríš. Možno rovnaká otázka je pre pána otca biskupa. Už si nepamätám, ja som to nestrhal. Možno začnem takou latinskou vetou. Ona vznikla v stredoveku a znie lex sine misericordia crudelitas est. Čo? Rozumieme. Zákon bez milosrdenstva je čirá krutosť. Neverím, že Boh je krutý. Lebo ten Boh, ktorý ma oslovuje, ktorý prichádza ku mne skrz svoje slovo, má úplne inú tvár. To nie je strašidelný Boh. To nie je Boh, ktorý číha na naše chyby. Absolútne nie. To je Boh, ktorý neustále vidí v nás svoje deti. Také zničené, rozdrvené, ušmoudlané, ale svoje deti, ktoré nekonečne miluje. Nejakým časom som nie priamo pozvaný, ale keby nenašli nikoho, naši českí priatelia, kto by mohli zavolať na takú svoju konferenciu LGBT. Tak ja som teda nakoniec, ja som im poradil, aby sa opýtali nejakých kompetentných, tak nakoniec som ten kompetentný dostal ja, čo zbudilo hrozné pohoršenie. Aj sa ma pýtali, či aj ja som gej, tak ako keby stačí sa priblížiť a už nie ste takto označení. Ale ten môj úmysel bol práve sa rozprávať s nimi, byť s nimi. Ako som si uvedomil jednu vec, že
Pokiaľ by to bolo na pôde, povedzme, katolíckej cirkvi, tak je to dovolené. Ak to je na pôde nie katolíckej cirkvi, tak je to zakázané. Taká precitlivosť mi tam prišla. A hovorím to v súvislosti aj s tým Pánom Bohom, lebo hovoríme však teda o Kristovi, nehovoríme radšej takto, lebo Pán Boh to je starý zákon, my už hovoríme o novom. Vlastne Kristus bol ten, kto vedel prísť medzi tých, čo ma apoštoli vyčítali. Tá naša odvaha by mala byť kresťanská, my sa nemáme čoho obávať, iba vtedy, ak naozaj naša viera je taká slabá, že nám to veľmi ľahko zlomia. Ale pokiaľ, a už sme dospeli, nehovorím o deťoch, sme dospeli, tak by sme mali mať zdôvodnenie, prečo to robím, aká je moja myšlienka. No a tak to nejako, ja som sa aj na tej konferencii, to bola audiokonferencia z mojej strany len, napriek tomu to vzbudilo veľké pohoršenie, dokonca mám byť vylúčený z cirkvi, mám byť ako keby naozaj, že nejaké priblíženie k malomocným. Je to nepríjemné, lebo ten svet je taký, ako je, a nakoniec sa podíme do vlastných rodín, koľky sú rozvedení, ako naši blízky, príbuzní žijú, viera v Boha sa stráca. No a ja to chcem toľko povedať, že ja som sa tak ako obhájil aj Františkom, lebo mnohí ho zaznávali, že teda to není ten Benedikt, jasný, presný, pünktlichkeit und Ordnung. A že on vlastne na takú otázku o tej homosexuálnom nejakom mužovi opovedal, že kto som ja, aby som súdil. A takto sa to, ako keby sa to použilo, že však pápež, ako jemu to je jedno. A to bol omyl. On to nepovedal, pretože mne to je jedno. On povedal, ale ja nie som pápežom, aby som sa stal prokurátorom. Chápete? My tu nie sme preto, aby sme ukazovali prstom, lebo toto už je potom moralizovanie. A nepovedal Kristus, kto z vás chce hodiť prvý kameň, nech sa páči. Všetci zmizli. Čiže uvedome si aj my, ako ľudia cirkvi, že v akej miere, nechcem povedať, že budeme relativizovať, ale v akej miere, ako sa máme vyjadrovať. A toto sa mi na pápežovi páčilo, som si to uvedomil, lebo ja som s ním aj bol a pochopil som, že on je tak dobrotivý, že to je až nepochopiteľné. Že on je tak láskavý, že pre ktorých tých radikálov v cirkvi to nesedí. Oni majú radi biele, čierne. Homosexuál, áno, nabok. Teda skutočne, ak si kresťan, tak sviatosti máš, do kostola chodíš, všetko zachovávaš. Ale to tiež není Kristov príbeh. Bol som hladný, dal si mi jesť, bol som smedný, dal si mi na... Chápete, že toto je môj Boh. Je to ťažké, ja sám chápem, a toto je pre mňa ťažký ten môj liberalizmus, lebo ja liberál nie som. Ale chcel by som ten pohár vody, ako som ho ja dostal tiež v tej mojej ťažkej situácii, podať pohár vody aj tomu homosexuálnemu. Lebo ja nevidím v tom ten problém, že by som sa opýtal, a ty žiješ správne kresťanskú vieru. No a pre mňa teda ten František bol v tomto naozaj milý a ja viem, že aj v mojom príbehu mojich kolegov, niektorých kňazov, boli odmietnutí. Dokonca niektorí si ho aj nezavesili, ale mali tam Benedikta zaveseného na stene, mali by teda mať tých farských úradov, lebo oni Františka neuznávajú. Čiže vidíte, aký problém my tu máme. A je to možno aj táto doba, ktorej žijeme, tak čo chceme ako kresťania ukázať? Tú radikálnosť a zmeníme ten svet. Máme naozaj tú skúsenosť, že keď ste deti vychovávali, keď budete vychovávať cez hrozby a cez neviem, nejaké bitky, alebo čo, že ich... Nie, ja to vidím aj na tých mojich blízkych príbuzných. Moji blízky príbuzní teda sa snažia, ale ich deti už veľmi do toho chrámu už nechcú chodiť, už ako žijú vo svete, ktorý je sekulárny. Ale ostať a byť verný, toto je to ťažké, lebo ten náš Boh je verný. Ja som to cítil aj sám v tej mojej situácii, ako som povedal, keď tak dlho rozprávam, ale kedy už inokedy. Vy ešte napíšete knihu nejakú? Áno, napíšte skôr, kým mám myšlienky. A že som to aj uvedomil, že ja som bol niekedy na hrane už, naozaj som si povedal, nemá to zmysel. Ale vždy nejakým spôsobom ten Pán Boh ako si poslal, nejako zasiahol, že my niekedy si tak myslíme, že ako keby, že to kresťanstvo je o nejakej takej mravnej dôstojnosti, ale cirkev to není telocvičňa, kde sa prepracujeme na duchovných velikánov. To je o nás hriešnikov. A furt sa opakujú tie hriechy a mohlo by to viesť naozaj až také, že už nebudem lepší. No nebudeš, ale si schopný to povedať. Ako ten mýtnik, Bože, buď milosrdný hriešnemu. Ja si myslím, že to, čo sa ponúka aj ľuďom dnes ako náboženstvo, je si mimo rámca toho, čo naozaj tým náboženstvom má byť. Čo má byť to religiozitou. Lebo religióz znamená viazať sa.
Čiže viazujem sa na Boha, ale on ma má rád, on je milosrdný, on vidí aj moje slabosti, vidí, že za veľa nestojím, ale napriek tomu sa ma nezdáva. To je tá Božia vernosť oproti mojej vernosti, že ja mám rád takéhoto Boha. A ja takéhoto Boha chcem hlásať. A ak niekto má rád toho tvrdého, jasného, toho oko za oko, zub za zub, toho, ktorý trestá, tak nech ide žiť starý zákon, ale ja by som chcel žiť Ježiša Krista, lebo Ježiš Kristus je Boží syn, to znamená, že aj Otec je taký istý. Ešte poslednú otázku. Ani neviem teraz koho, ale prvú som videl túto ruku, takže mrzí ma to, takže tu som zbadal ako prvú, takže posledná otázka. Ostatné bude možné položiť po tejto oficiálnej časti. Leo bude podpisovať knihy, ktoré si kúpite a bude tu ešte pre vás. A to je tu aj nejaké pekné, krásne dievčatko, teda ja ho aj poznám, nie nejaké pekné, ja ho poznám z Plaveckého štvrtku, ale takže túto prvá otázka, potom taká malička ešte tam. Ahoj Leo. Ja mám na teba takú osobnú otázku, osobnejšiu, nakoľko viem, v akých podmienkach si žil v Angole, nakoľko som to aj ja zažila. Keby si dostal teraz do rúk letenku, že ideš do Angoly, čo by si cítil? Volá ťa tam Boh, alebo by si neopustil Slovensko, Lamačanov, Plavecký štvrtok? Pozor. Vážna otázka. Bol taký brazilský biskup Elder Camara, priateľ chudobných, žil naozaj ako chudobný človek. I on hovoril, že keď už nevládzeš niesť druhého človeka, je príliš ťažké, aby si ho niesol na svojich ramenách, tak ho nos v svojom srdci. Angola no coração. Angola vždy ostane mojou tou prvou láskou. Tým javiskom, na ktorom som žil a som sa zmenil. A rád by som išiel. Iza pracuje na veľvyslanectve angolským, tak... A čo s vami? Tak berem do srdca, nie? A v srdci nosím. To vzdialenosť nie je žiadna prekážka, keď ide o pravdivý vzťah. Ďakujeme. Nie je to otázka pre mňa, ale musím vám povedať moju skúsenosť, keďže hovoril som už, akože som bol šéfom Rehole a tá Rehola je misionárska na Slovensku. Veľmi do sveta nechodíme, verbisti sú takí, ktorí chodia do sveta. Ty si tak. A ja som si jednu vec uvedomil, preto to hovorím, že ja som ni tú myšlienku nemal, že by som chcel byť misionárom kde vo svete. Mne Slovensko stačilo, sa vám priznám. Nikdy som nešiel ani študovať na tú teológiu za kňaza, že by som odišiel zo Slovenska. Preto si veľmi vážim tých, ktorí sa rozhodli odísť. Chápete, že ja som chcel žiť v tom prostredí, ktoré poznám, ľudí, s ktorými poznám, jazykovo, po každej stránke, tak si jazyk len slovenčinu, ale aj spôsoby. To Slovensko je tak, či tak, je širokospektrálne. Je iné žiť na Horehroni, kde som žil, je iné žiť si Turčianskej kotline. Čiže samé o sebe je zaujímavé, ale mal som jedného kolegu, ktorý sa ísť na Madagaskar. Ale bolo len vtedy, keď ja prídem na jeho miesto. Ja som na to jeho miesto išiel, lebo som ho obdivoval, že ide on na Madagaskar, do krajiny, medzi ľudí, kde nie je vlastne nič také vybudované, prašné cesty, a on tam ide s nimi žiť. Čiže to, čo chcem povedať, že ak by Leo chcel opäť ísť do Angoly, nebránte mu, a to je hypotetické samozrejme, lebo už nepôjde. On Slovensko... Pôjdeš na jeho miesto. Nepôjde. Pôjdeš na jeho miesto. Rozumieme. Tak som to nemyslel. Áno, je to úplne iný svet. Iza, keď počuješ funži, kizaka, kiabu i pejše seko. To sú jedla, hej? A ja som prišiel do tej Angole, do tej Luandy a tam naša gazdinka niečo varí, hej? A mi to veľmi smrdí, kurník šopa, čo to je? To pachne ako mužské ponožky 2 týždne nepráta, hej? A my, čo to je? No to dnes budeme mať na obed.
A dnes, Bože môj, dobrota nekonečná. Funži, kizaka, kiavu i pejše seku. A posledná otázočka bude od Lauriky, tak som ju aj pozval, lebo som veľmi rád, že je to od dieťaťa, takže takú krátučku do mikrofónu, dobre? Za akým účelom vznikla kniha? Dobre, ďakujem. Ja sa priznám, že ja som o tej knihe dlho nevedel, že ona vznikne. To bolo obrovské prekvapenie. Míša a Míra. Míro nahrával kázne, Míšo ma stále prepadal a hovorí, no urobme nejaký rozhovor, hej? No, na čo ti toľko tých mojich rozhovorov? Ja nie som zaujímavý človek. Máš toľkých zaujímavých vedľa seba. A potom prišli za mnou a hovorí, že bude kniha, hej? Tak dobre, nie? Ja by som chcel k tomu povedať to, že táto kniha vznikla preto, lebo z mojej strany ja som mal veľkú túžbu ponúknuť aj ďalším ľuďom pohľad na Boha, ktorého si nám ty priniesol do Lamača a ktorého som ja načítal a navnímal a do ktorého som sa ja zalúbil. A má to byť naozaj len taká ponuka, aby sa aj ostatní mohli stretnúť s týmto Bohom z mojej strany. A ja by som sa chcel vlastne touto cestou poďakovať Fortune Libri vydavateľstvu, na ktorého sme zabudli zavolať počas krstu. Sa ospravedlňujem. A ja ich prosím, aby teraz prišli. Lebo je pravda, že ja som zabudol, teda aby to Mirko nebral na seba, lebo ja som na to zabudol. A keby nám ešte povedali trošku za vydavateľa, poďte tu, oni sa teraz dohadujú, že ktorá príde z pani riaditeľiek, takže poprosím vás, keby ste prišli a povedali nám pár slov aj pani Hazuchová. Ja by som chcel povedať, že máme taký pekný vzťah dlhoročný, veľmi príjemný a ja som asi v nejakom februári prišiel za pani Hazuchovou na kávu, lebo ja tak rád chodím na kávy a som jej povedal, že ja mám takú túžbu. Áno, bol to bežný rozhovor. Nie. Bol to bežný rozhovor a zrazu som jej povedal, že ja mám takú túžbu, že máme takého dobrého misionára u nás, teda bol, už tam teraz není a že ja by som mu rád vydal knihu a pani Hazuchová sa ma spýtala, že čo je to za človeka. A tak asi pol hodinu som rozprával tvoj príbeh a na konci sme už vlastne odchádzali s tým, že Fortuna Libri to zastreší a som veľmi, veľmi vďačný, pretože keby nebolo vás, tak ešte doteraz s Mišom kávičkujeme a držkujeme o tom, že kedy to vydáme a ako to napíšeme. Takže trvalo to rok, inak rok sme ju pripravovali. Nech sa páči. Bola to úžasná, naozaj krásna spolupráca a ja myslím, že každý, kto chytí tú knihu, tak vidí tam tú lásku, takú pohodu a ľudskosť. Ďakujem. Všade sa tak kúpiť ešte povedzte, lebo to je dôležité na celom Slovensku. Výborne, dobre. Ďakujem veľmi pekne a poprosím Máriu o poslednú pesničku, po ktorej bude možné teda, lebo to ešte ostane a bude možné prísť za ním, opýtať sa, podpíše vám knihu a budeme pokračovať v takej neformálnej časti. A Mária si išla prepudrovať nos. Takže Máriu, tak ešte chvíľku, predsa len počkáme, som myslel, že stojí niekde tuto za mnou. Takže ešte počkáme. A teraz, aby nebolo ticho, že teraz čo urobíme, to je taká už najväčšia katastrofa pre moderátora, keď zrazu nevie, čo má povedať. Áno? Áno, dobre. Tak poď zakrič, alebo poď ku mne. Ja mám len takú jednoduchú otázku na Lea. Či by si odporúčal mladým ľuďom, alebo nielen vekom, ale aj duchovne, ísť na misie mimo republiku a prečo? Samozrejme, že áno. To otvára horizonty. Hej. To stretnutie s druhým človekom, ktorý je úplne iný, ktorý žije v iných podmienkach, v inej kultúre. To otvára náš pohľad na svet aj na nás.
tak choďte, keď máte tu chuť, zoberte si ruksak a choďte. Ja som sa teraz vrátil od mojich priateľov z Brazílie, kde som čerpal dovolenku, v Maranhão, v Nordešti, pod Amazonkou. Mal som len jeden maličký ruksak, nič viac nepotrebujete, nebojte sa. Tam je teplo. Ďakujeme. A my sme to Mária, takže. Mária, máš slovo. Ja by som nám všetkým chcela popriať, aby sme spolu zažívali to, čo sa deje u Lea na fare. Tam, keď prídeme, tak tam sme všetci ako jedna veľká rodina. Včera tam bola zabíjačka, veľmi dobrý spôsob, ako spojiť komunitu. A to by som tak popriala všetkým nám, že aby sme si takto namaľovali krásny svet. A ten náš svet, v ktorom budeme žiť a byť, ten závisí iba od nás, ako si ho urobíme a vytvoríme. Ale má to jednu podmienku, že v ňom nemôžeme byť sami. A niekedy je to najväčšia odvaha vypýtať si pomoc alebo sa niekomu otvoriť a zažiť tú blízkosť. Ale to je práve tá práva esencia života podľa mňa. Takže hej, láska moja. Hej, láska moja, namaľuj nám svet, kde sa deti neboja, kde nenávisti niet, kde pokoj a pravda prebývajú, kde sa naše srdcia dobre majú, kde pokoj a pravda prebývajú, kde sa naše srdcia dobre majú. Všetky naše hnevy hoďme do hrona, nech tu po nás všetkých neostane pohroma. Nepriateľov našich v srdciach nosme a za mier a pokoj vrúcne prosme. Nepriateľov našich v srdciach nosme a za mier a pokoj vrúcne prosme. Neukazuj prstom na druhého, pozri sa do hĺbky srdca svojho. V pokore a pravde je odpoveď. Namaľuj mi, láska moja, pre nás krajší svet. V pokore a pravde je odpoveď. Namaľuj mi, láska moja, pre nás krajší svet. Máme ešte jedno prekvapenie. Ešte? Áno, pre Lea, špeciálne, ale potrebujem. No, prosím ťa, daj mi mobil, rýchlo. Daj mi tam, že a máš to? Ty si makač, tento môj Mirun, on je, to je neuveriteľné. Prepáč, Dobre. Ya no estás más a mi lado, corazón. Alma, solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme
sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. En tus besos yo encontraba el calor que me brindaba el amor y la pasión. Es la historia de un amor como no hay otro igual. Todo el mal Que dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Fuiste sin la razón de mi existir. En el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Es la historia de un amor como no hay otro igual. comprender todo bien, todo el mal. Que le dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. La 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 la. Ďakujeme vydavateľstvu Pantarej, pani manažérke, ktorá nám to tu pomohla zorganizovať. Ďakujeme Fortuna Libri, nie vydavateľstvu, pardon, knihkupectvu Pantarej, už som aj v strese, a vydavateľstvu Fortuna Libri. Dávam to na správnu mieru aj všetkým vám. A Leo, posledné slovo. Ja mám posledné slovo. Život je obrovské dobrodružstvo. Proste žite. Každý deň. Po portugalsky sa povie, že kada dia de uma vez. Deň za dňom. Pomaly, trpezlivo. A načúvajte Božemu slovu.